Zdravím vás, vážení diváci Motoshow. V dnešnom druhom dieli by som sa vám chcel predstaviť. Moje meno je Miroslav Gálus a spolu s kamarátom Matúšom Kohútom, ktorý je za kamerou, pre vás točíme tento náš seriál, ktorý sa venuje testovaniu ojazdených vozidel. Prečo ojazdeným vozidlám? Pretože na Slovensku je veľká skupina ľudí, ktorí si nemôžu dovoliť zadovážiť automobil nový, čiže siahnú po niečom lacnejšom a tak ďalej. Čiže my by sme sa chceli venovať autám, ktoré majú cenu, majú strop okolo 4 000 eur, alebo teda do 4 000 eur, samozrejme aj lacnejším. Aby sme troška pomohli pri výbere týchto vozidiel tej skupine ľudí. Na webe je strašne veľa recenzií k ojazdeným vozidlám, ale jedno slovenské príslovie hovorí: radšej jedenkrát vidieť, ako 100-krát čítať. Takže toľko na úvod a začíname. Predstav si takú modelovú situáciu, že príde za vami do práce šéf, pokocha vás po ramene, povie: Miro, ty si tento rok veľmi dobre pracoval, ja by som ťa chcel odmeniť, dám ti prémiu 500 eur. Matúš, to nám asi nezožerú ani deti v škôlke, musíme to vymysleť nejako inak. Predstavte si takú modelovú situáciu, že sa prechádzate normálne na prechádzke a tu zrazu 500 eur. Miro má 500 eur, čo spraví? Mám 500 eur. Tak mám tu 500. Čo tak? Kúpiť si Devo. Tak, správne, sedím v Devo Nexia. Auto za 5 kg, tak ho ideme troška vyskúšať. Prvý dojem. Niečo tu vrčí. Slabá stránka Deva a hrdzavý výfuk. Snažil som sa brzdiť, skoro to nešlo. Sedím v tomto aute. Pocit mám, ako keby som prišiel do 80. rokov. Zatiaľ tu hrkoce úplne všetko. A tak isto ide. 4-krát elektrické okná. Aj, Felícia nemá. Pozerám, je tu air condition, čiže klimatizácia. Toto auto je z roku 1996, značka Devo. Značka Devo začala vyrábať autá už niekedy v roku 1970. A ako dobre vieme, Devo nevyrábalo len automobily, ale rôzne iné veci. Vlastne je to juhokorejská automobilka. Druhá najlepšia po Hyundai. Takže máme tam 60 na trojke. Auto je pomerne živé na 1.5, ktorá má priame strekovanie. Prešli sme na tomto aute zatiaľ nejakých 300 metrov, ale som si už druhýkrát musel naštruovať spätné zrkadielko, ktoré ma stále otravuje, aby som stále šteloval, lebo sa pohybuje svojimi smermi tam, kde ono chce. Na prístrojovej doske mám polovičný otáčkomer, veľký rýchlomer, je tu stav ukazovateľa paliva v nádrži a takisto teplomer. Sú tu nejaké tie ovládače a tak ďalej. Čo povedať k tomuto autu? Devo túto Nexiu začalo vyrábať ako sedan a hatchback. Hatchback bol trojdverový alebo 5-dverový. My máme sedan, štvortverák. Auto je pomerne dosť veľké. Je vyrábané vlastne ako nástupca Devo Racer, ktorý bol čisto Opel Kadett 2. Celkovo auto je troška zastaralej konštrukcie. Ako ponúka nejaké tie výhody, doplnky, ako napríklad servoriadenie tu máme. Myslím, že nemáme tu konkrétne ABS a žiadny airbag. Máme tu takýto športový volant, ktorý mi teraz celkom dobre sadne do ruky. Ale ten originál by asi taký dobrý nebol. Keď si pozriete tú prístrojovú dosku, je to taký typický ten Kadett. Hej, rovná doska, hej, nič veľa, nič málo, ale hovorím, má to klimatizáciu, takže na cestovanie celkom sa to dá. Sedadlá sú dosť také široké aj na ten môj chrbát.
aj by som povedal, že pohodlné, až také pružné, až veľmi pružné. Neviem, ako keby som cestoval na tomto viac dlhšie, napríklad do Blavy, asi by ma boleli do skríže. Ale zatiaľ to tak celkom péruje a auto sa tak celkom fajn po tých nerovnostiach, tak ako by som povedal, úpe. Nie je to žiadny športiak, ale na bežné jazdenie to asi úplne stačí. Takže troška mu dáme kakao. Takže... Ešte chvíľku a bude tam 100 vec. Áno, dal ho na trojke. Slabšou stránkou tohto auta sú brzdy. Asi je to sila zvyku, neviem, je tu aj posilňovač brzd, ale keď na to vstúpim, auto sa tvári, že nič a potom troška tie brzdy ako chytia. Takže s tým veľmi opatrne. Zaujímavé radenie z piatočky na ten rok. Radíme ju dopredu, ako keby sme sedeli v Volkswagene. Takže geniálna vychytávka. Chcem otvoriť zadný kufor? Chcem otvoriť palivovú nádrž, žiadne kľúče, stlačím. Kufríček tu je. Teda riadny, cez 500 litrov. Tu sa dá niečo aj naložiť. Dosť veľký nakladací priestor, čiže sem by sme šupli aj televízor, LCDčko určite. Poďme sa zobrať na tú nádrž. Super vec, nepotrebujem kľúčik, nádrž sa mi otvorí. Vychytávka. Veľkou vadou týchto aut, alebo celkovo Daewoo, boli už tieto lemy blatníkov. Auto nie je pozinkované, čiže to bude tak dosť rýchlo hrdzavieť, teda už aj hrdzavie. Takisto výfuk je slabá stránka. Zdravím vás, Matúš. Čauko. Takže dneska máme v teste toto tvoje nové Daewoo Nexia, teda nové alebo staré. Ako si spokojný, nejaké závady, popíš nám. Vieš čo, je to moje druhé vozidlo, oproti prvému vozidlu, ktorý bol diesel, bol to Ford Escort, si myslím, že je to také živšie autíčko, aj keď má chyby, je to starší ročník. A ja som zatiaľ kvázi spokojný, aj keď nejaké tie drobné úpravy sa na ňom museli robiť. To znamená? To znamená, spadol výfuk. Klasika. Čiže on celý spadol, celý, tak na poli sa zlomil, hrdza samozrejme a musel sa zvárať, nahadzovať znova, takže to bola taká prvá najväčšia porucha. A asi pred 2 týždňami rozvodový remeň vyskočil a trebalo ho navodiť. Sviečka plus. Takže nič vážne. Asi kvázi ani nie. No, nepovieš. No, dobre, tak ešte strojček vlastne na otváranie okien, čiže motorček, okno spadlo, vodičové. Spadlo. Takže je podopreté takým kajlíkom. Áno, ale to sme opravili spolu, hej, odlomili sme halu, strčili tam, takže a funguje to do dneska, drží. To vlastne také, no, opraví sa to, kde sa to pokazí, tam sa to dá opraviť. To je dobré, to sú autá pre nás lacné, fajnové, ľúbime. Popravím si zrkadko. Môžeme to skúsiť. Zaujímavá vychytávka na tomto aute. Si zapnete stierače na cyklovač. Máte tu presný potenciometer, s ktorým si môžete ladiť rýchlosť stieračov. To nemá ani BMW. Takisto nastavovanie sklonu, výšky sklonu svetiel je v tomto aute elektronické. Čiže elektroniky je tu až. A zase zrkadielko. Tak, zaspadlo. Si by sme tam mali niečo napchať, aspoň zapadiť. Ale zase, keby som to niesol vzadu nejaké stopárky, tak sa mi to predstaví samo, asi ten pôvodný majiteľ, alebo ty nemáš to tak náročky, keď tam niekoho vzadu vezeš, aby si videl na nohy, lebo tak to vidím okrem. Lete sukne, za chvíľu bude maj, no. Všetko pučí. No. Stále tu niečo píska. Ako náhle postojím, píska to tiež. Asi to bude ten tvoj rozvodový remeň. 213 000, mal by si ho vymeniť.
ideme takú offroadovú trasu. Týmto sme chceli upozorniť, že auto je dosť vysoko nad zemou, teda alebo nad vozovkou, čiže nie je s ním problém behnúť niekde na záhradu, na kraj lesa, po prípade do vinohradu. Veľká slabosť týchto aut v interiéri sú madlá dverí. Toto ešte celkom v pohode, ale toto na druhej strane celé odlomené, vytrhnuté a není Nexii, na ktorej by sa to nepokazilo. A ešte by som chcel upozorniť na tento luxusný popolník pre fajčiarov, ktorý sa otvára rýchlosťou svetla. Teda niekedy sa otvára rýchlosťou svetla. Zábavné. Jebení. Či je toto auto bezpečné? Po tých pár kilometroch, ktoré som dneska s ním spravil, keď sa troška viac nadýšem, tento bezpečnostný pás sa zvykne sám uvoľniť. Vôbec to nedrží, čiže v prípade havárie neviem, či sa oplatí vôbec tento pás zapínať. Zapneme ho len kvôli tomu, aby sme nedostali pokutu, ale ináč nerátajte s tým, že vás Dave niečo bude chrániť. Jedine sa budete držať toho plastového volantu, ale nie som si istý. Neviem, moje odporúčanie, mal som s tým dosť problém, keď som do toho nasadal, lebo je to Dave, musel som kamaráta poprosiť, nech mi otvorí dvere. No, je to tak. Nie som fanda týchto aut, celkovo nejak japonských alebo korejských. Je to na každého uvážaní. Moje slovo znie, že nie. Do tohto by som nešiel. Tak ešte oprava, údajne není to problém každej Nexii a teraz ten pás aj drží, takže no, nie. Takže túto Nexiu si nekupujte, za 5 kg, za to, neviem, no. Lepšia kilcka. Je to lepší komfort ako viesť na Felicii a je to troška tichšie, akurát tá palubovka nám tu brzga stále hrkoce, ale tak to už je vekom a tými kilometrami. Takže pozor na pasy, vyskúšajte to na Nexii, či ten pás tam drží, lebo na tejto to nedrží. Spolujazdcovi to drží? Drží. Spolujazdcovi drží, takže aspoň by si to mohol prehodiť.